Žena v 20-ke, plná snov, túžob, slobody, hľadá, skúša, zažíva prvé vášne aj prvé sklamania. Telo je silné, ale duša ešte hľadá svoje korene. Žena v 30-ke cíti viac zodpovednosti. Možno buduje rodinu, kariéru, jej telo sa začína meniť. Hormonálne kolísanie, únava, tlak do spoločnosti. Učí sa balancovať medzi tým, čo chce a čo sa od nej čaká. Žena v 40-ke niečo v nej dozrie. Začne si vážiť viac svoj čas, svoju energiu. Prestáva sa ospravedlňovať, učí sa povedať nie, ale prichádza aj úpadok estrogénu. Viac únavy, emočné výkyvy, zmena metabolizmu. A v 50-ke zrodenie múdrosti. Menopauza zmení telo, ale ovláda dušu. Žena, ktorá si dovolí cítiť sa, stáva sa silnejšou, než kedykoľvek predtým. Preto každá fáza si žiada inú starostlivosť, iný dých, iný rytmus, iný dotyk. A som tu na to, aby som ženy cez tieto prechody previedol. Vedome s rešpektou a s ich vnútornou silou. Som autor metódy Kód víťazov, Tibor Michalko. Krásny deň všetkým.